Ahoj. Práve sa chystám robiť koláčik, idem robiť na Vianoce žerbo. Už mám prichystané droždie, mi akurát kysne. Práve mám prichystané masť, myslím, že 150 g masti, 400 g polohrubej múky, 2-krát žltko, trošku štipku soli, práškový cukor. Všetko pomiešam, urobím také 3 hrúdky, nechám postať asi 10 minút v chladničke, potom to rozvalkám, jednu vrstvu dám na plech, popícham vidličkou, dám tam lekvár, posypem mleté orechy s cukrom na ten lekvár, dám druhý platok, znova popícham vidličkou, potom dám ďalšiu vrstvu, bude sa to opakovať, potom sa to zapečie na 180 stupňov pol hodinku. No a potom sa urobí na to poleva čokoládová. No takže dneska budem robiť žerbob a ešte Indian keksov urobím vlastne tie kakaové guličky, ktoré zrobím tak, že pomeliem Indian keksy, potom tam pridám horkú čiernu kávu, pridám trošku praškového cukru, no a maslo. Je to taký jednoduchý recept, zmiešam, robím gulky a budem dávať do kokosovej múčky. No a mám aj guličky, čo je zajtra. Zajtra bude pondelok, zajtra by som chcela robiť metrový koláč, orechovú tortu, ktorá je bez múky, ale dáva sa tam struhanka. No a tak ešte možno Radko nejaký koláčik urobí. No tak toľko zatiaľ, potom uvidíte, ako vyzerá koláčik. Cesto som už vypracovala na 3 časti. Tu je cesto. Šup, vidno ho. No, teraz dám cesto aspoň na 10 minút do chladničky. No a potom vypálkam. Zatiaľ idem robiť kakaové kulky. Ľudská, no. Teraz dokončujem gulky kakaové z Indian keksov. Žerbo sa mi ešte pečie. Keď vychladne, nalejem na to čokoládu. No a koláče na dneska mám. A môžeme ísť s ľudskou niekde vonku. Žerbo sa mi podarilo. Také menšie žerbo. Trošku také menšie. Také užšie. Teraz dávam do dozy. Trošku je také ploché, no ale nevadí. No aspoň také žerbo sa mi podarilo urobiť.
práve sme prišli z obchodu a dneska idem robiť ďalšie koláče. Idem robiť teraz mojej babky, mala taký fajný recept na orechovú tortu. To vlastne tam nejde múka, ale ide tam struhanka. Takže potrebujeme na to vlastne 8 vajíčok. Potom niekto dáva citrónovú kôru, ja dávam pomarančovú kôru, lebo nemám doma citrón. 250 g práškový cukor, 250 g dávam mleté orechy, na príchuť dávam rumovú arómu, no a 2 lyžičky struhanky. Vlastne žltka s tým všetkým vymiešam, potom urobím sneh, ten potom primiešam, takže je to také ľahučké. Najprv sa pečie 15 minút na 200 stupňov v vyhriatej rúre a potom dávam na 180 stupňov a to ešte pol hodinu. No, takže idem na to. Parím konku. Použila som 4 žltka, 250 g kryštálového cukru, dala som trošku šťavy z citrónu, povarila som. Potom som 1,5 deci vody s kakaovým pudínkom zmiešala. No, uvarila som z toho takýto pudín. A ešte, keď to vychladne, zmiešam 250 g masla. No a mám fajnú plnku na orechovú tortu. Tak teda, jak by mal vyzerať. No, orechová torta je hotová. Môžem robiť metrový koláč. Už mám upečený korpus. No a môžem robiť metrový koláč. Krém už je vymiešaný, zlatý kvás, maslo, cukor. Budem rezať striedavo, budem plniť, tmavá, svetlá farba. No a potom nalejem čokoládu a mám hotovo. No ale to môžem urobiť až keď pôjde spať Ľudská, pretože už bude 8:30 večer. Takže dám spať Ľudsku, aby som mohla kľudne si robiť koláčik. No, takže máme asi 8 druhov koláčov. Nie, máme 7 druhov koláčov, pretože vanilkové rožky som zjedla. Chlapi to nechceli, ja som to každý večer jedla a nakoniec všetky vanilkové rožky som zjedla. Takže no, ale tak máme 7 druhov koláčov, si myslím, že to stačí. Zajtra je utorok, zajtra idem robiť kapustnicu a zemiakový šalát. Ja robím deň predtým, pretože na štedrý deň chcem oddychovať, mať voľno a kapustnica je lepšia, keď postojí. No, tak keď budem mať hotový koláčik, tak odfotím, natočím. Koláčiky už mám hotové. Tu nám má Radko robil marlenku, medovníky, žerbo, orechová torta, metrový koláč, gúľky. No a ja teraz, ahoj, robím kapustnicu. No poď sem, poď. Poď sem, šup. Robím teraz kapustnicu. Máme tu 1, 2, 3, 4 druhy klobásy. Potom dáme mrveničku, kapustičku. No, huby mám už predvarené. No a dneska už bude kapustnica hotová.